Rozhodnutie ísť na terapiu, to nie je ľahké. Mám naozaj úctu ku každému, ktorý urobí toto rozhodnutie, lebo väčšinou je to buď pod vplyvom ťažkých okolností, alebo nejakej bolesti vnútornej alebo vzťahovej, kedy je človek zlomený, bezradný, už si nevie dať rady. A dovolím si povedať, že keď už ste v tomto momente, tak ste pripravení na terapiu. Pretože v tejto fáze budete ochotní spochybniť svoje videnie, svoju cestu. Terapia je predovšetkým rozhodnutie nekonať, nemyslieť, nevnímať, neinterpretovať a tak ďalej takisto a očakávať iný výsledok. Lenže ruku na srdce, opustiť doterajšie to, v čom sme fungovali roky, to nejde len tak. Rokmi sa nám naša cesta stáva až identitou a terapia je naozaj niekedy taký boj so samým sebou. A pre takéhoto človeka, ktorý je ochotný sa postaviť aj svojej vlastnej ceste, doterajšej ceste, ktorý je ochotný už aj overovať a spochybňovať doterajšie, pre takéhoto človeka viem byť užitočný.